To sa nedá. Tu musíš zazvoniť sa mu. No, tuto hneď zazvoň, že... No. Príjem tovaru. Strážna služba. Tu ja nevieš zazvoniť, kámo. Príjem tovaru. Dobrý. Prosím, My sme prišli pre tovar. pre tovar. Áno. Pre lavičku sme prišli. Tak musíte ísť na info. Na informácie musíme ísť, pane. Hej, To tu mi nedáte? Staje to. dám, počkajte, dám. Dobre, tak čakám, pane. Poďme dnuka. Poďme na tie informácie. Chlápi moji. No, a hneď. Tuto sa na tomto môžeš voziť. Kde sú košíky? Neviem. Tam sú košíky. Prosím vás, toto kde ste zohnali toto? Takýto? Lebo ja by som sa na tom rád previezol. Hej, ja? Jasné, ďakujeme veľmi pekne. Ste super. No, poďme na tomto dnuka. Poďme dnuka. Kde to je? Lavičku. Ideme na informácie, ale... Na informácie. Tam je. Ideme na vec. Ale ešte košík potrebujeme, pane. Lebo my zariaďujeme. Poďme, obi. Aby prichádzame. Poďme, ideme hneď mafiáni, Duka. Ale ty si tak ťažké ešte s tým. Poďme mafiáni. Ešte s tým batohom tvojim. 200 kilovým. Poďme. Nuka. Mafián. Vobi, tuto. To si rozprával názor. Poďme mafián. Ty si taký kokot sám. Poďme, nevieš chodiť na tom. Jo, počkej, ide. To co vytočím. Tak, vyrovnám. Vlastne teda idem. Ej, to som Sputnik na brame, kamo. Ale to prejdeš, lebo chodíš. No, toto bereme, že tento vešer. To čo bol za zvuk, kámo? Toto bereme, že tento vešer chceme. Ale to prejdeš, tak? No dačo, zoberme. Dačo, zoberme už. Jak vieš o tom, že to píska? Dačo. Neviem čo. No, toto bereme, že tento vešer. To čo bol za zvuk, kámo? Toto bereme, že tento vešer chceme. Ale to prejdeš, tak? No dačo, zoberme. Dačo, zoberme už. Jak vieš o tom, že to píska? Dačo. Neviem čo. Parkety, Janko parketa. No poďme už túto svetla vyskúšať, čo funguje a čo nie. No akú lampu to my potrebujeme jazať? Neviem, ukáž toto? Toto je dobrá, ne? Čakaj, ja si jej pričukám. Daj dole, že či sa to dá na také jemné okamžiky. Nakúpiť. A má za 4? Tak neviem. Čakaj. Oho, zaber už tento ďalkový. Toto si chceš kúpiť. Odjeb to. Salam alejkum, chlapi, buďte šťastní. Dajme už aj takúto zlatú. Jaký oný, more. Toto spadlo tu na nás. Musíme pozor na to dávať. Stále sa aj horšie. No, Stačí tak, hej? dobre. No vyskúšaj sa, môže, aký náhrdelník? Vyskúšajte mu. Či by ti to bolo samo. Takto. No Čo a? bude akcia nejaká? Ty kokso. Semafor, viete ako. Toto bude brutálne, dobre. Máme toto. Ešte dajme dáku zlatú, dáku mučačovskú. Toto, samo. Toto takúto ti treba To by pozrieť. mohlo. Fú, alebo, pozri. Jo, toto jak riadna vyzerá. Riadna reťazka. Ty koňo, to som nečakal, že od tohto. A to nemáme také menšie, potom spojovátko. Chalani. No ako by sme to mohli vymyslieť. Toto dajne, odložíme túto billboard. Takú No. maličku. Bojovák. Fú, Nice. nebude asi.
Krúžky jedine, keď tak. No, fú, to máte dobrý nápad, pani. To neznie zle. No, nakúkam. Dobre, to máme jedno. Naskenujme to, že čo to vyjde. Samo, ja by som ti dal ešte takúto. Toto. Ty koko, no tak toto keď ti dáš, no samo dávaj toto. Samo, toto musíš dať ešte, proste, lebo toto. Ale toto dáme takúto, ni? Koľko? Nech sa páči, raz. To je 40 cm. 40 cm tejto vyjde. 40 cm to nevyjde. 4 euro. A máš. Aký tam kód? 164. 64. A koľko? Dajme, že pol metra. A to by aj menej, 30 cm. 4,14. 4,14 dáme toto samo. Tak a čo? Treba. Čo? Treba. Retáska. To taký Taká. alebo, keď už tak dajme takúto smieš, takúto. Počkaj, kde boli? Tieto, čo ako riadna vyzerá reťazka. To nie je zlý nápad, toto mať. Toho by sme zobrali pol metra. Naši pol metra. No tak a čo, nech sa čo netrocharčíme. 2 eurá by tiež, toto by sa viac oplatilo ako tá veľká. Viete to zrušiť, pane? Pravda, že to som len pre vás. Dobre. Dobre, tak zoberieme tohto pol metra. OK. Tohto dajte. To je. Túto špecialitu chceme. Bo samo ty budeš, ženy sa budú kvačkať po tebe. Na reťaze. To keď ťa... No, pravda, že. Môžem si to ja odsvaknúť? Nech sa páči. Naozaj, dalo by sa? Jasne, že sa dá. Dobre. Vyberiame pol metra. Kúva človek, no vyššikni to. Lebo ti to jebne do očí. Nie, ale To vyššie. je kritka. No vyššikni to, to nevadí. No už ti to vyštiklo ti do očí. Lebo sa to nerozbilo. OK. Tak rozbilo. Ďalšiu reťazu ukáž. Ty koňo, mafiozo. Čo poviete? A ide už pozerať na krúžky. Máme ich za ním. Počkaj, ale my sme chceli takú karabínku na toto. Však kto ide pozerať? Ale tu sú karabínky. Tu, Kto hľadá? ale tu sú karabínka, aj krúžky by. To je hrubá. Ale ty mi nerozprávaj. Chlop môj. Ty kokos, my sme svegri. A ja chcem takú, ako ty máš, takú plastovú, to je lepšie. Chcem si ešte odsvaknúť jednu. Samo. Som sa nepozeral. No, do odložím. speďákov. Pardon, pane. My vás blokovali trocha. No čo, pane? Ale viete čo? Pozerajte, pane, aha. My tuto máme v karabínkach 2 krúžky, tak to, my sme to vymysleli, pane. Dobre, chalani. My sme to vymysleli, ale viete čo? Chcem ešte aj jednu takúto retázečku, jak kamarama. Takúto istú? Takúto istú, lebo nech hladíme spolu. To bude dobre. Počkaj. Toto zoberme samo, toto treba. Toto jedno stojí 16 eur. To je ako už možno. Pardon, pane. Ja. Nechcel som pardon. Fú. Si zrútil samo. Nevyšla mi zákruta. No ukážte, pane, že či to bude. To máte takú plastovú na to? Fíha. Máte takú špeciálnu. Môže byť? Jasné. Ešte to? Wow. Dobre. Female party leader, všetko chlapi. Dobre, pane. Pomohli ste nám veľmi. Ďakujeme veľmi pekne. Sorry za túto one. Stane sa mi to. Koľko to je? Nie, to sa stáva, to je koľko to? Pol metra. To je meter. Meter? Fú. Môže byť? No, nevadí, to už bude dáko, nevadí. Aha, veď to má ešte ono. No, toto sa zvládne. Ďakujem, pane. Pekný deň vám prajem. Môj to nemá. Kde máte lepiace? A kde máme one? Ešte k tomuto. Tento bločky, kde si to dal? Samo. No. Iba túto tady nahám tu. Či? Zabereš si ju sama, to ti pije. Čo? Čini.
Na čo to brať? Tieto sú lepšie. A to budeš frajer v tom. Či bude? Môžeme reťazku aspoň. No, naháme ju tu. No, nahajme ju tu, to nie je treba. No, pozor, Nemôžeš. Ty si debil. Ty čo si tu pánovi zrútil košík. Čakaj som. Dobre, poďme. Čo keď tak povedal, že iba rád. Nie, to sú naše balóny. Obi balóny. Milujem vás. Máme všetko, mladá dáma. Kartou hotovosti? Hotovosti. Tak to Nikolaj. Dobre. Tieto balóniky môžeme si koľko chceme zobrať. Dobre, ďakujeme. To je hlavné, tieto balóny. Kto sa vám najviac páči? To je základ, balóniky mať. Budeme robiť reklamu po Rimovskej. Je, tak to budeme robiť. No, Ešte viac zoberčte. ale nie, my iba tak rozdáme. No, však preto ešte viac môžete. 3 šťastlivcom. Stáde si zobereme. Dobre. A vedia nám to aj takto na krku? Môžeme si to nahať? Super. Hej, lebo máš papier. Jaj, OK. Koľko to bude stať, povedz? Naháme. Toto je euro 31 a toto je 2,19. OK. To pár eur. Dobrý deň, mladá dáma. My sme si tieto náhrdelníky super kúpili. Hej, na hrdelníky. Áno. Aj balóny sme kúpili. Hej, No, tak len papierik si prosím, dobre? daj papierik, chlap môj. Zikerová toto. Hop, páči sa. Tu máme tieto špeciálne papieriky, čo nám kolega dal. Hej. Takže 3,50, dobre? Iba 20 mám, viete mi rozmeniť. Ja, vy ste neskutočná. No, vidíš? Musím častejšie chodiť. No. Aj Tak, zajtra. tak. Veru, zajtra tiež takéto náhrdelníky parádno. A videl som aj zlaté, máte všelijaké. A to sú také ako cestári majú, nie? No, neviem, Lebo my chceme byť 16,50. cestári. Jo, ďakujem veľmi pekne. prosím. Dobre, Samo, keruj. Krásny deň vám prajeme, ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Balóny? Nie. Balóny. Tu ešte sme slúbili, že zoberáme. Tu lavičku máme, pane? Akú lavičku? Lavičku. SBS ste? Chceme vidieť bloček od vás, dobre? Teraz sme kupovali Áno, ale bloček. ukážte bloček. Akože nemáte. Mladá dáma, Mladá dáma, máte bloček? my sme teraz nakupovali. Teraz sme... Mladá dáma je svedok. A máme? My tieto špeciálne Ale reťazky. ste zobrali, nie? Nie, nebrali sme. Zobrali sme. No, tak to ja som to zahodila sem. Ja, hádam. Joj, to sme. 3,50 ste... No, to sme my. A Dobre. nie, to je 4,10. Ja, Ako ste to dade nedávali náhodou? Nie, to je iné. A tu si to roztrhli tieto dve. Hej, roztrhla som. Tak povedz si pánovi SBS-karovi, že sme platili. Že Ale kde ste platili len... Neviem, že kde som zahodila bloček. povedzte pánovi, že sme platili. Prosím vás. Tam je to. Neviem, ktoré... Iba si odmerajte. Hej. 1, 2, 5. Hej. Aj menej asi. Hej. O, kód 1, 2, 5. Neviem, čo No, My vieme už aj kód, viete, my tu môžeme už robiť tiež. Zaučený. chráň, určite sa choďte na výšku, nie toto Hej. robiť otrokov. Tak, treba. Máte pravdu. No, ale celkom teplo tu máte. Teplo, no ale. Podpíšete jeden papier, dáke meno nám dáte, to je jedno aké, a môžete ísť. Čože sme ukradli, dačo? Nie, že ste poškodili, ale my musíme to vykázať, rozumiete? Jak Ja. poškodili, Ale keď to zaplatíme, pane, tak to nie. Ale ja to musím vypísať ako invertúrny rozdiel. Jaj, dobre. Za to som vám povedal, že pojete také meno, nie je jedno aké. Jaj, dobre. Bydlisko. Dobre, pane, není problém. Takže aká sranda sa mu. Chlapi, budete šťastní. Ale nie.
Dobre. No, tam tady nejaký kablovkov, tam menší. Tak viete, nedaný trestný čin sme spáchali. Ale nie. Páči sa. Nezačína to. Hej. Toto si odložte. My sme to Hej, super. Samuel, Ček si odložte. Samuel keruje. Dobre, jasne. Není problém. Máš, Erik, ten papier, či? Dobre. Dobre. Aha. Tu máte peniaze. Dobre, pane. Ček je môj. Ďakujeme, zoberte si kľudne. Fúha. To nie je sranda tu v Rimavskej. Treba bacha dávať. Máte to. Zabezpečenie. Áno. Povedzte mi také meno. Erik Šusták. Dáke bydlisko. Rúbanisko 3, Lučenec. Tri. Dobre. Tu sa mi podpíšte. Ja už ostatné vypíšem. Dobre. Bloček, to je jedno, ale toto si podpíšte, hej, Ne. nie vlastné meno. Hej, jasne. Toto priknem k tomu. Dobre, v poriadku. Dobre, pane. Ďakujem veľmi pekne. Krásny dník vám prajem. Ďakujem, páni. Poďme, chlap môj. Trestný čin sme spáchali. Ty kokos. My sme reálne spáchali trestný čin.